netreba zabúdať, že pomalý pohyb predlžuje život. Doporučuje 9 z 10 korytnačiek. To vieme. To vieme určite. To je zaručenie. V kľude. Hej. A ešte, kedy sa dožijete vysokého, keď budete 100 rokov piť vínko každý deň, tak sa dožijete vysokého veku. 100 rokov. Kristýnku, a štatisticky je dokázané, že čím viac narodenín oslavuješ, tým sa dožívaš vyššieho veku. To je fantastické. To sú krásne veci. A je dokázané, že fajčenie skracuje cigaretu. Áno.